bolo mi dané, tak veľmi som sa potešil tomu, že čo máme robiť, sme boli dobrí, aby sme chodili do kostola. Tak ktorí chodívate do kostola? Otázka. Všetci deti chodia? No, aj rodičia chodia. No, tak to bolo silnejšie, že rodičia chodia. No, tak. Dobre, a viete sa nemodliť? No, čo sa vieme modliť? No, príde Mikuláš a Mikuláš povie, no tak pomodliť sa. Čo by ste sa pomodlili? No? Dobre, tak skúsime spolu sa pomodliť, dobre? A tak zavoláme Mikuláša, aby prišiel. Takže budeme sa spoločne modliť, dobre všetci? Tak, Otče náš, ktorý si v nebesiach, srdca Tvoje, príslo Tvoje, vôľa Tvoja, ako v nebi na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúšť Tvojho. Aká sila? Mikuláš prichádza. No tak privítajme ho, zatlieskame mu. Tak, ja by som chcel vo vašom mene všetkých privítať dnes Mikuláša, že prišiel medzi nás, že trafil opäť toho roku na tú istú adresu. Myslím, že má to zapísané v mobile. Je to? GPS, to je dôležité, áno. V dnešnej modernej dobe aj Mikuláš je moderný GPS, bez toho netrafí, ale nielen také GPS, ale určite aj to GPS napovedalo, že tu sú dobré deti a že deti očakávali celý rok Mikuláša a že naozaj sa budú tešiť z toho, čo Mikuláš im povie a čo Mikuláš im, ja myslím, že aj dá. Dobrým deťom, že sa dávajú nejaké dáky. Takže ja by som chcel sa vás pýtať, prečo prišiel Mikuláš? No, kto by povedal? No, prečo ho očakávali? Preto on za chvíľku príde. Ale on už je tu, aha. No, ale prečo prišiel? Čo očakávame od neho? Prečo sme príde? Preto za chvíľku budú Vianoce. Za chvíľku budú Vianoce, no a Mikuláš čo nám donáša? Darčeky. Aké darčeky? No? Sladkosti. Sladkosti, tak. Deti, čo máte najradšej? Chleba či sladkosti? Sladkosti, ne? Ani ovoce nie, ale niekde čokoláda. Hej, čo ešte? Tak, niekde čokoláda, nech sú sladkosti a práve Mikuláš, ja myslím, že sa trafil do toho, čo nám donesie a budeme prekvapení, čo nám povie a čo sa bude aj pýtať. Takže ešte raz chcem privítať a nech sa Mikuláš ujme slova, keď tu prišiel, trafil medzi nás a nás pozbudil svojou prítomnosťou. Pochválený buď Ježiš Kristus. Ďakujem pekne za privítanie, otec Jozef. Ako vidím, hala je tu opäť plná, tak ako minulého roku. Veľa detí, veľa rodičov vo veľkom očakávaní. Ale teraz by som sa chcel napríklad opýtať otca Jozefa. Deti prišli, chodievajú do kostola každú nedeľu? Ja si myslím, že sa budete pýtať Mikuláš deti. Ja sa pýtam vás, otec Jozef. Vy ich vidíte najlepšie. Neň ma skúša, no toto je hrozné. No, musím byť prvý skúšaný. No tak deti, chodíte do kostola? No tak, odpovedali, ja myslím... Áno, tak zrejme, dobre, každú nedeľu pekne s rodičmi. Poslúchate doma? No vidím, že to vyzerá ešte lepšie. A ešte jednu otázku. Modlíte sa pravidelne ráno a večer? No, tak to vyzerá dobre. Som rád, že som mohol prísť medzi vás. A vidím, že očakávate, otec Jozef tiež povedal na začiatku, že farnosť a deti vo farnosti si zaslúžia
moju dnešné darčeky. Tak neviem, čo ste pripravili, či je nejaký program, alebo otec Jozef. Máme program, určite tak unavený, GPS doviedol, treba si oddychnúť, sadnúť po obede kávičku, ale budeme mať program, cez ktorý chceme privítať vás z Mikuláša, že ste bol medzi nami. No tak pozrieme si, čo nám deti pripravili. Ďakujem pekne. Sadnite si, dajte mu kávu Mikulášovi a deti nám pripravia program. Drahý Mikuláš, Páter Jozef, Páter Eugen, milí rodičia a priatelia. Slovenská škola pripravila pre vás program, ktorý si vypočujete v tomto prevedení. Ako prvý sa predstaví Tomáško Bakoš a zarecituje báseň Čujte, deti, novinu.